Zdravím ľudia, tu je Marta z SK a dnešné video bude herné video, pretože prečo nie? A hlavne sa to bude týkať aktuálnej témy, ale tu v prvom rade musím povedať, že na tomto kanáli nie je známe, že som zrejme obrovským fanúšikom Batmana a hlavne jeho hernej arkamskej série od Rocksteady Studios. Celá táto vynikajúca arkamská séria začala v roku 2009 prvou hrou Batman Arkham Asylum, potom v roku 2011 prišiel Batman Arkham City, čo už to bola takmer hra bez chýb, a potom prišla taká odbočka od Warner Bros. To bol Batman Arkham Origins, ktorý má podľa mňa najlepšie boss fighty v celej sérii. No a potom Rocksteady prišiel so záverom, kde ukončil vlastne celú túto trilógiu dielom Batman Arkham Knight, kde bola veľká aféra ohľadom PC verzie. Ja som bol asi jediný, čo mal tú PC verziu v pohode, a kým hra zmizla z obchodov, tak ja som to drtila, vyzberal všetky Riddler hádanky, otázniky, problémy a tak ďalej, nemal som s tým žiadny problém. No a potom sa čakalo, že s čím príde Rocksteady na budúce. No a oni ešte v roku 2020 oznámili hru Suicide Squad The Kill of the Justice League. Veď je to Rocksteady Studios, ja som bol natešený, že bude trošku aj nejaká zmena. Aspoň vidíme Harley Quinn, Boomeranga, King Sharka, aj Deadshota. Ja som sa na to tešil ešte aj keď na konci ukázali akože toho zlého Supermana. No, hype bol na vysokej úrovni, ale čím ďalej sme získavali informácie o tejto hre, tak neznelo to dobre. V prvom rade sa mala z toho stať live service hra, čo sa aj stalo realitou. A na Steame to hrá ešte menej hráčov, než keď vyšiel Marvel Avengers game, takže vyhliadky sú veľmi zlé, im nevyšiel ani ten Early Access, že kto mal preobjednávku, že si to mohlo zahrať o 3 dny skorej, vôbec im to nevyšlo, tak budú teraz kompenzovaní bodmi, za ktoré si len kúpia nejaké obyčajné skiny. Ale napriek všetkému som bol na to zvedavý, ja som sa hlavne tešil na tú kampaň, pretože veď tá kampaň by mohla byť fajn, aj slúbili, že tie cutscény budú mať vysokú produkčnú hodnotu, že ich tam aj bude najviac celej série. No ale inak tu je najviac bolestivé, že vlastne toto Suicide Squad Kill of the Justice League vlastne patrí do tej úžasnej Batmanovej Arkhamovskej série, že je to súčasť celého tohoto kanónu. Celé je to zničené. Pritom Batman Arkhamská séria spôsobila revolúciu v tom, že dá sa urobiť vynikajúca herná adaptácia od nejakej licencie, a keby nebolo Batmana, tak nevznikne tu žiadna séria od Insomniaku, nemali by sme tu Spider-Man hry a ani pripravovanú Wolverine hru, pretože Batman, Arkhamská séria zmenila herné dejiny, nebojím sa to takto tvrdiť. Ale tak, oh my god, všetko, čo sa začalo budovať v roku 2009, je v roku 2024 úplne zničené. A ja sa ani nedivím, že vlastne Rocksteady Studios, tí šéfovia odtiaľ odišli a založili úplne nové štúdio, ktoré sa bude sústrediť na indie hry, tak ja im držím palce. Ako už samotný názov hry napovedá, Kill of the Justice League, tak je jasné, že v tejto hre budeme zabíjať členov Justice League. A najhoršie na tom je, že ich zabíjanie je úplne urážlivé, bez rešpektu, a je tu jeden člen Justice League, kde aj mňa, aj veľa fanúšikov to zranilo úplne najviac. A to je smrť samotného Batmana, pretože áno, práve za neho sme hrali v celej arkamskej sérii, mali sme k tomu vybudovaný vzťah. A pozrite sa, oni čo s touto postavou boli ochotní urobiť po tom všetkom, čo sme s ním prežili. You're gonna die screaming at Superman's feet. Why? What's up with his feet? I don't know, man. We're 2 for 2 on killing your boy so far. Ah! Love makes it worth the pleasure. You think you're a team now? You're herd animals. Dependent on someone else to survive. Like you, Harkness. An illiterate alcoholic who's desperate for the spotlight. Yeah, and Floyd's a deadbeat dad. Sharky's a freak who'll never be a real boy. And I'm... what was it? Oh, yeah. I never was too bright. Get some new material, jerk-off. You know, Joker? Used to be real good at hurting people with words. But you... boop.
Even when you're evil, you're still too good. You had a good run, Brucey. Flying around Gotham, punching bad guys, cleaning up the streets, causing long-term mental and emotional damage to everyone you knew. It's our turn now. After all we've been through. Oh. Bet you didn't think it'd be me at the end, huh, Babs? Are we done with your bad stand-up routine? Almost. But you always gotta end on your best joke. Po tom všetkom, čím si Batman prešiel a bol aj so zločincami zavretý v Arkham Asylum a aj v Arkham City, tak toto je neskutočne urážlivý a neúctivý spôsob, čo s Batmanom urobili, že akože máte tam tú scénu, že majú tam hádli sarkastické poznámky, že áno, konečne ho dostali, aj King Shark, ako ho položiť na tú lavičku, ako 5-ročné decko a obyčajne hodbachnú. Je to katastrofa a nemá to ani žiadny dopad na mňa na tú scénu. Je to až depresívne, ako je to nesmierne, zle spracované. Po tom všetkom, čo sme investovali do Arkham série celých 15 rokov, je okamžite spláchnuté do záchodu. Ako toto mohli spôsobiť? Tuto len ukazuje, že noví vývojári v Rocksteady nemajú vôbec žiadnu úctu k týmto hrdinom a tým pádom je vlastne zabitá budúcnosť tejto arkamskej série, keďže Justice League je vlastne mŕtvá. Ako nám toto mohli urobiť? Ako toto mohli urobiť Batmanovi, keďže toto bola jeho najikonickejšia rola, bol tu vynikajúco spracovaný. Tu bolo naozaj vidieť, že pôvodní tvorcovia Rocksteady naozaj rozumeli postave Batmana a milovali vlastne celý ten DC svet. A ešte k tomu, keď toto je posledné predstavenie Kevina Conroya, ktorý bohužiaľ zomrel. Áno, toto je jeho úcta k tomu mŕtvému hercovi. Legende, ktorý dal hlas ako Batmanovi, tak aj Bruceovi Wayneovi. Mal tam dva rozličné akty, aby to nebolo poznať, že Bruce Wayne má podobný hlas ako Batman. A potom prídu takí obráncovia, že nemohli vedieť, že Kevin Conroy zomrie. Dobre, aj keby tu bol, čo by bolo skvelé, tak to nič nemení na tom, že to, čo sme mu robili po Arkham sérii, je úplne humus a veľmi ma to bolí. Je to bolestivé pre mňa ako fanúšika Batmana. Ja nemám problém s tým, že hrdinovia zomierajú, práve že je to dobrý, zaujímavý nápad, ale nie takýmto spôsobom. Rovnako sa mi ani nepáčila smrť Joela v Telazová z dvojke. Tá bola rovnako úplne neúctivá a hnusná, odporná, nezaslúžená. Vôbec scenáristi nevedia, ako spracovávať smrti legendárnych postav. Aj vo filmovom priemysle. Han Solo zomrel úplne neúctivo, aj Luke Skywalker zomrel úplne neúctivo. Podľa mňa jedine, kde vyšla tá smrť a bola zaslúžená, aj úctivá, bol Logan film, kde Wolverine zomrel tak správne. Bolo to silné, išli mi slzy a rovnako aj u Avengers Endgame na konci nám zomrel Iron Man alias Tony Stark a to bolo veľmi silné. Bolo to zaslúžené, bolo to vybudované za tie roky a vedeli, ako to majú spracovať. Ale toto, čo urobili teraz v hre Suicide Squad Kill of the Justice League, tak to teda nie. Prečo hrdinovia v tejto hre ako Batman, Flash, Superman, Green Lantern nedostali takú úctivú a s rešpektom zaslúženú smrť, akú mal Logan a Iron Man? Prečo je to túto v tejto hre také urážlivé a neúctivé? A viete, čo mali títo moji vymenovaní hrdinovia spoločné? Že sú to muži. Nechcem tu vyvolávať nejakú agendu, ale jediné práve Wonder Woman získala takú zaslúženú a rešpektujúcu silnú smrť,
ktorá mala určitý dopad. I'm sorry, Kal-El. Shark, help me carry her in. We got medics inside. Thought the four of you couldn't achieve anything. Prove me wrong. She's probably just bushed. Right? Her heart has stopped beating. You went out like you lived, doll. Looking sharp. And never listening to us. Žena to získala, ale chlapov úplne odhodili na bok. Ale myslím si, že by sme sa radšej mali ešte trošku vrátiť k tejto téme. Táto smrť Batmana aj vlastne všetkých hrdinov by nebola takým obrovským problémom, keby sa to odohrávalo v DC-čku a v nejakom inom vesmíre. Lenže toto sa odohráva v Arkham sérii, ako som už hovoril, do ktorej sme investovali celých 15 rokov a hrali sme tam práve za túto jednu postavu za Batmana tisícky hodín v celej tej arkamskej trilógii a mali by sa hanbiť za to, čo urobil Rocksteady spolu s Warner Brosom. Pretože zničili odkaz, ktorý tu zanechalo pôvodné Rocksteady Studio, zničili majstrovskú sériu dokonale vytvorenú. Je to obrovská facka pre postavu, ako je Batman, a obrovská facka pre nás, fanúšikov. Hnus odporné, čo nám urobili s postavou, vďaka ktorej sa zmenil celý herný svet. Mám tam veľa hodín v tejto arkámskej sérii a týmto to mám akože ukončiť. A hlavne teda, ako som už spomínal, obrovská facka aj pre Kevina Conroya. Toto si nikto nezaslúžil, toto čo som vymenoval. Zničený odkaz Rocksteady, zničené majstrovské dielo arkamskej série, zničená postava ako Batman, facka fanúšikom, facka Kevinovi Conroyovi, týchto 5 vecí. Scenáristi by sa mali naučiť, ako zachádzať s rešpektom u postáv, pretože neveria to. Dokonca aj ten Indian Jones mal zomrieť úplne neúctivo, kým to zrušili nakoniec toho scenára, pretože vraj to bola úplná katastrofa. A toto, keď sa už stalo aj v hernej dimenzii, tak verím tomu, že to bolo naozaj pravda, že to neboli iba nejaké fámy.
Hanbite sa, Rocksteady Studios aj spolu s Warner Brosom. Obrovská hanba vám, čo ste urobili. A my na toto nezabudneme, čo ste boli ochotní spôsobiť. Pretože toto sa nerobí. Na toto sa nezabudne, čo ste urobili. Hanba vám, obrovská hanba. A kým ešte popri tom dáte like a odber, tak musím ešte spomenúť celkovo samotnú celú túto hru, pretože je to len obyčajná, nudná, generická, looter-shooter hra, kde sa opakujú určité činnosti stále dokola, len za to, aby ste sa posunuli v príbehu a po chvíli vás to omrzí a je úplne jedno, či budete hrať sami, alebo s niekým budete hrať. Nič to na tom nemení, že náplň tejto hry je katastrofická a nechcem ani vidieť, akom stave bola hra predtým, než ju odložili takmer o jeden celý rok. Pretože pôvodná Arkham séria bola vytvorená oveľa rýchlejšie a schopnejšie a čo sa týka aj grafickej stránky, tak vôbec tá hra nevyzerá graficky nejako excelentné. Ešte starý Batman Arkham City vyzerá oveľa lepšie a o Batman Arkham Knight ani nehovorím. Vôbec sa to neposunulo ani graficky. Odkaz Rocksteady je zničený. Celá Arkham séria, fantastická Arkham séria je zabitá, je mŕtvá. Takže ďakujem vám za to, že ste nám zničili celú sériu. A ešte David Zaslav vyhlásil aj to, že oni chcú pokračovať v podobnom štýle, že chcú vytvárať live service hry, tak vidím, že naozaj vám to ide a vidíte v tom obrovskú budúcnosť. Fakt, zvláštni ľudia pracujú teraz v Rocksteady, aj v tom Warner Bros. Je rozhodnutí, ale vidíme, nevychádza im to s filmami a už to celé zničili aj v hre. Stačila jedna hra, ktorá zničila úplne všetko, čo pôvodní tvorcovia v Rocksteady, ktorí už tam nie sú, vytvorili. Toto by oni určite neurobili. Ale bohužiaľ, situácia je taká, aká je, aj svet okolo nás je bohužiaľ taký, aký je. Úplne sa inak pracuje s vecami, chlapi sa splachujú do záchodu a ženy získávajú zlaté medaile aj z tortu. Ale povedzte mi, aký vy máte názor na túto situáciu, či ste si zakúpili Suicide Squad Kill of the Justice League, čo sa vám na tejto hre páčilo, nepáčilo, celkovo aký máte názor na smrť ikonickej postavy, ako je Batman. Pre mňa je to veľmi bolestivé a nedá sa to už nejako zachrániť, bohužiaľ. Ale nech sa vám darí, majte sa zatiaľ.